Začína sa zábavný rodinný program 5 proti 5. A dnes tu stoja Galgóciovci. Sú tu po druhý krát. A na druhej strane stoja Iliovci. To sú oni. To sú oni. A je to aj nový moderátor. To som ja. Dámy a páni, privítajte prosím moderátora programu. Prichádza Andrej Bičan. Príjemný dobrý večer. Je to tu, začína nám jeseň. Deti prišli zo školy, priniesli prvé peťky. Niektorí tam boli prvýkrát dnes, to ma teší. No a my sme tu tiež prvýkrát, lebo my sme tiež taká malá škola národa, učíme ľudí tie správne odpovede, tie najčastejšie odpovede na tie správne otázky. Máme nejaké zmeny tento rok, napríklad to, že stále sme na STV, čo je výborný moment, je to dobrá zmena. A hlavne máme zmeny v pravidlách, maličkých, hej, tak. Prvá zmena je, že auto máme, ale dávame ho až v poslednom 5. kole. To znamená, nedávame 15 000, dávame auto. Vančia Y. Ďalej tu máme zmenu, že za 5 topov dávame televízor. No a je tu taká malá posledná zmena, ktorá je podľa mňa najzásadnejšou zmenou našej hry, a to je, že v predkole alebo v tom normálnom hracom čase hráme už o peniaze. Čo Slovák, to euro. Koľko bodov nahráte, toľko eur si od nás odnášate. Ak vo finále nahráte 1500 eur, samozrejme tie nahraté peniažky tých Slovákov nám tu necháte. A pozor, pre tých, ktorí sú naozaj veľmi takí, že vymletí, hej, jak mlynček s mesom, ktorí nenahrajú 100 bodov vo finále, tým peniaze nedáme žiadne. Aby bola aj škodoradosť. Tak, máme to všetko predstavené, poďme si teda predstaviť rodiny, poďme si predstaviť súťažiacich. Nech sa páči, tu sú Iliovci. Ahoj, Dáška. Odkiaľ ste prišli? Z Ladiec. Ladiec. Ladí to tam? Krásne. Krásne. Kto je Jozef? Môj tata. Môj otec. Ahoj, Jozef. Jozef ešte pozná čierno-bielú televíziu, aj si dal taký biely šerpu, hej? Bol si niekedy mis? Nebol som, ale chcem teda akože niečo také podobné. Ja chcel by si... To je víťazná šerpa, vy budete tá víťazná rodina, hej? Už si priniesol, len tam treba napísať v roku 2012, hneď v prvej relácii. Alika, je kto? Moja krstná. Ahoj, moja krstná. Gabo je? Bratranec. Ahoj, bratranec. Ahoj. A Andrejka je? Moja najlepšia kamarátka. Moja najlepšia kamarátka. To sú súťažiaci, volajú sa Iliovci. Na druhej strane sú Galgóciovci. Ahoj, Peťo. Ahoj, Andrej. Vy ste tu už druhýkrát, prázdninovali ste, boli ste celé prázdniny fuč a museli ste sa teraz znova vrátiť sem. Minule ste vyhrali. Veronika, je tvoja? Moje manželke sestranica. Ježišmaja, ahoj. Nika, Moja švagra, priateľka. ahoj. Marika, Moja svokra. moja svokra, ahoj. A Miloš, svokor, ahoj. To sú Galgóciovci, budú hrať po mojej lavici. Rodiny máme predstavené a môžeme ísť teda hrať. Môžeme ísť hrať do prvého súťažného kola. Je tu prvé kolo, volám prvých, nech sa páči, k pultíkom hráme 5 proti 5. Nastúpiť. Dáška, ahoj Peťo. Ideme na vec, ste pripravení? Takže pozor, už prvé odhalenie tabuľky sú prvé eurá. Dôležité je ich uchovať na svojej strane a vyhrať kolo, hej? Poďme na to. Prvá otázka. 100 Slovákov sme sa opýtali a teraz hľadáme 6 najčastejších odpovedí na otázku, bez čoho si neviete predstaviť začiatok školského roka. Peťo? Bez peračníkov. Bez peračníkov. Sú tam peračníky. Dáška? Začiatok školského roka. Školská taška? Bez aktovky školskej tašky. Je to tam? Je to tam! Školská taška! 8 Slovákov. Beriete? Berieme. Nech sa páči. To Slovák, to euro. Už máte 8 eur. Jozef, čo budete robiť s 8 eurami? Ešte neviem. Jozef, nech sa páči. Bez čoho si neviete predstaviť začiatok školského roka? Bez notebooku.
Je tam notebook? Nie. Alika, bez čoho si neviete predstaviť začiatok školského roku? Bez školy. To by sme asi nemohli ísť do školy, keby tam nebola však. Ideme do školy a zrazu tam nič. Kráter. Niekto to vyhodil do vzduchu. To by bolo niečo, čo žiaci? Aj s učiteľkami. Sú na Marse. Škola je dočasne na Marse. Prosím vás pekne, skúste sa prísť pozrieť na budúci rok. Je to v našej tabuľke? 2x, 2x na druhej strane je porada. Nech sa páči, môžete sa radiť. Gabo. 8 eur je málo. Poďme hrať, poďme tam nahrať nejaké peniažky. Bez čoho si neviete predstaviť začiatok školského roka? Bez pera. Bez pera sa to nedá. Jedine, že by sme všetko písali ceruskami. Je tam pero. A ja odchádzam na druhú stranu. Hráme o 8 eur v prvom kole. Miloš, čo si radil? Kvety. Kvety. Marika? Bez učiteľa? Bez učiteľa. Nika? Deti školáci? Deti školáci. Veronika? Bez učiteľa. Bez učiteľa. Peťo, reparát. Bez školákov. Bez školákov. Dáme školákov. Skúsime dať školákov. Bez školopovinných detí. Skrátka bez tých, ktorí idú do tej školy. Bez toho si ten naozaj neviem predstaviť, ten začiatok školského roka. Naozaj doteraz prázdne ulice a zrazu sa to začne hmíriť tými malými mravčekmi, ktoré behajú smerom do toho mraveniska. Takže poďme sa pozrieť, či je to tam. Je tam. Bez školákov. Je to tam. A vy ste ukradli 8 eur. Zlodejský zlodej. Mali ste 8 eur? Mali. Máte ich? Nemáte. Zlodeji. Krásne, to sa presne volá krádež. A urobili sme to, máme 8. No tak, čo by tam ešte, učitelia by tam podľa mňa mu... 10. Tak, čo je 5? Chaos v doprave. Čo je 4? Poplatky. Za všetko sa dnes platí. Čo je 3? Učitelia, pekne. A čo je number one, čo je top? Jednotka. Školské zvonenie. Zrrrr. Vy, čo bývate vedľa školy, viete, o čom hovoria, hej? Zvonenie. Pozrite sa na to, 29 eur za školské zvonenie. Keby ste zvonili, mohli ste mať 29 eur. To by bolo niečo. No nič, uvidíme, či si prilepšíte v tých ďalších kolách. Ideme totiž ďalej, čaká nás druhé súťažné kolo. 8 versus 0, to je skóre. Nech sa páči, poďme tam, čaká nás druhé súťažné kolo. Prídu druhý, pultíkom hráme 5 proti 5. Jozef, to je Veronika. Čo robí Veronika? Nezamestnaná. Výborne. A dobre vyzeráš na to, že si nezamestnaný. Človek má pocit, že nezamestnaní vyzerajú ako... Dnes tu takého nemáme. Čo robí Jozef? Ochrankár. Ochránkár. Čo ochraňuješ? Podľa potreby. Podľa potreby. No dobre. Nech sa páči, ruky za chrbát. 100 Slovákov sme sa opýtali a teraz hľadáme 6 najčastejších odpovedí na otázku. Čo robí žiak, keď chce upútať pozornosť spolužiač? Predvádza sa. Zaspieval Justina Biebera, predvádza sa, hej? If I was a boyfriend, I never let you go. Tak nejak. Boyfriend. Dobre. Je tam Justin Bieber? Nie je tam, predvádza sa. Veronika. Robiť zle. Robí zle. Ako je najčastejšie robiť zle? Ťaha za vlasy. Chcem tvoju pozornosť. A už ideš, no jasné, je to tak. Je to v našej tabuľke, robí zle, ťaha za vlasy. Je to tam a je to to. 30 Slovákov a je to 30 eur. Už je to tam, už sme ich nahrali. Budú vaše? Nika, nech sa páči. Robí si z nej srandu? Je to v našej tabuľke? Nech sa páči, ideme ďalej. Marika? Zje jej 10. To je dobrý nápad. Najmä pokiaľ má tresku alebo niečo také, čo my nemáme, hej. Je to v našej tabuľke? Zje jej 10? Nie je to tam 2x, 2x, na druhej strane sa Iliovci môžu radiť, nech sa páči. Miloš, čo robí žiak, keď chce upútať pozornosť spolužiačky? Napíše SMS-ku. Je to v našej tabuľke? Napíše jej SMS-ku.
Nie je. Odchádzam na druhú stranu. Iliovci môžu ukradnúť 30 eur. Už sú zoradení. Radili ste sa? Andrejka? Môj typ bol, že posiela papieriky. Gabo? Vyrušuje, hlási sa. Vyrušuje, hlási sa. S perom. S perom si dá, hej, spolužiačka. Najmä na vysokej škole s perom treba. Alika? Schováva jej veci. Schováva jej veci. Jozef? Hlavne do nejaké také drobné predmety, aby upútal. Jasné. Dáška? Mne sa najviac páči písanie psaníčok, hej, No. zarúbených listov, ale neviem, či to nebude brané takisto ako SMS-ka. No. Tak to Tak sa pýtam teda, že je to veľmi jednoduché, pomôžem ti, dobre? Hej. Čo robíš žiak, keď chce upútať pozornosť spolužiačky? posiela listočky a môže ich do nej hodiť. Nechaj ju zjesť, skrátka niečo s tými listami tam bude, hej, si myslíme. Ak je tam písanie z Liebesbriefov, keď je to tam, že na papieri posiela aj ťaháčiky, no tak vtedy to tam samozrejme uvidíme. Ak nie, na druhej strane Galgóciovci si pripíšu 30 eur, dokopy už bude 38 a s tým sa už dá podniknúť výjazd do večerného mesta. Takže, je to tam? Je to tam! Poďme sa pozrieť, čo je v tabuľke, čo ešte sme nevedeli a čo tam ešte sme mohli nájsť. Čo je pozícia číslo 3? Hádže do nej niečo. Čo je 4? Napíše jej úlohu. Čo je 5? Nadvihne jej sukňu, no tak... Dobre. A čo je posledná, čo je 6? Posledná odpoveď? Daruje jej 10. z minulého roka. Tak, je to vylúštená tabuľka, 8 bodov majú Galgóciovci, na druhej strane majú 30 bodov Iliovci. Čo Slovák to bod, 30 eur versus 8, ideme ďalej, čaká nás tretie súťažné kolo. Poprosím tretích k pultíku, hráme 5 proti 5. To je Alika, môžete sa zodpovedať. Dajte si znak pokoja. 100 Slovákov sme sa opýtali a teraz hľadáme. Raz, 2, 3, 4, 5. Najčastejších odpovedí na otázku. Z akého dôvodu sa budúci prváčik teší do školy? Že má tú novú školskú tašku. Kvôli taške. Konečne môžem niečo nosiť na chrbte. Čo to bude ťažké? Nevadí. Je to v našej tabuľke? Taška? Nie. Aký to môže byť dôvod? Prečo sa teší ten človek do tej školy? Na tých spolužiakov? Na nových kamarátov. Je to v našej tabuľke? Je to tam. Noví kamaráti, 14 bodov. Berieš? Berú naspäť. Naspäť k rodinám. Galgóciovci, pozor, už tam máte 14 eur, že im ich dáte. Marika? Otázka jednoduchá, z akého dôvodu sa budúci prváčik teší do školy? Podľa mňa na novú učiteľku. Na novú učiteľku. Lebo ešte dotiaľ mal len v škôlke, tak... Dobre, je tam nová učiteľka, iná žena? Je to tam. Ja sa tak strašne teším na pani učiteľku. Otvoríš dvere a tam bude stať Miloš. Čo to je? Ty nie si pani učiteľka. Naša pani učiteľka má iný hlasy. Sadite si, deti. Ježišmaria. Miloš? Na nového pána učiteľa. No, dá. Je tam učiteľ? Šikovný je ten naozaj. Miloš je šikovný. Peťo, na čo sa teší prváčik? Ja by som typol na... Tam boli kamaráti, tak na veľké nové spolužiačky, kamarátky. Myslíš si, že to tam nie je ako, že noví kamaráti sú zvlášť muži a zvlášť ženy? Dobre, skúsme sa povedať, že či sú tam aj tieto, že baby. Je to v našej tabuľke? Nie. Veronika, máte 2 x, pozri sa, je to tragédia, na druhej strane Iliovci sa radia. Vidíš, tak to vyzerá tragédia. Veronika, nech sa páči. Ja si myslím, že sa tešia na učenie, lebo ešte nevedia, čo ich čaká. Sa tešia, že si niečo nové naučia. To by mohlo byť. Sú takí 3 a 4.
z 15 000. Hej, sa tešia do školy na to, že sa niečo naučia. Ale áno, v škole sme sa predsa veľa toho naučili, Veronika. Napríklad? Písať, čítať, počítať, A ďalej si sa nedostala? Plávať? tapulovať. Papulovať. Je to v našej tabuľke? Nie. Odchádzam na druhú stranu. Iliovci sú zoradení a majú príležitosť ukradnúť body. Majú príležitosť ukradnúť 70 Slovákov, 70 eur. Andrejka, čo si radila? Ja som myslela to učenie. Učenie. Gabo? Zábava. Na zábavu. Alika, na čo sa Že tešia? už nebudem musieť spávať v škôlke. Že nemusí spinkať, Jozef? Že tam získa nových kamarátov a kamarátky. Môže byť. Ale medzi učiteľmi. Ty záchranná brzda. Tak, Dáška, jednoduchá otázka. Z akého dôvodu sa budúci prváčik teší do školy? Že už nebudem musieť chodiť do škôlky. Takže, je to v našej tabuľke? A na druhej strane 70 bodov majú Galgovci, Rusia sú uvedení. Majú 78 bodov. 78 eur. Teraz mi napadlo, že keby oni chceli, tak by sa mohli doplatiť, nie? Že by dali ešte nejaké... Tak, pekná otázka, jednoduchá, avšak len dve odpovede sme našli v tejto tabuľke. Čo je 5? Že už bude veľký. Áno, je to tak. Už nebude škôlkar. Postupuje. Čo je 4? Šlapikár na knižky. A na čo sa teší ako top? Čo je jednotka? Že nemusí spať. Tak, tabuľka je vylúštená, body pripísané 30 versus 78. To sú naše bodové hodnotenia. Čo Slovák, to euro. A máme zatiaľ 78 eur na jednej strane, 30 na druhej. Uvidíme, ako to dopadne. Čaká nás štvrté súťažné kolo. Nech sa páči, dopredu štvrtý hráme 5 proti 5. Ahoj Marika. Gabo. Ja ináč hovorím, že čo Slovák to euro, ale je to o bodoch. Všimli ste si, hej, že dostanete tie body, trojnásobná šanca je trojnásobný počet Slovákov. Nech sa páči, ruky za chrbát. Štvrtá otázka. 100 Slovákov sme sa opýtali a teraz hľadáme 5 najčastejších odpovedí na otázku. Čo robí školník každé ráno pred vyučovaním? Zapína zvonček. Zapína zvonček. Je tam, že zapína zvonček, zvoní? Je to v našej tabuľke? Je to tam, ale je niečo vyššie. Gábo. Pamätáš si na svojho školníka? Už ani veľmi nie. Čo robí pred vyučovaním? Upozorňuje na prezúky. Každé ráno pred vyučovaním dáva pozor na to, aby deti boli prezuté. Je to v našej tabuľke? Je to tam a je to vyššie. Beriete, budete hrať. Nech sa páči naspäť. Samozrejme, lebo väčšinou školník potom musí umývať, alebo teda jeho manželka je upratovačka a koniec, to potom je neporiadok. Najmä v zime dojdu s tými blatovými. Kam ideš, Jožko, s tými blatovými? Do školy, som si zabudol prezúky, tak choď bosík, kto to bude po tebe umývať? Andrejka, čo robí školník ráno pred vyučovaním? Odomýka školu. Určite, otvára dvere, deti bežia donútra, je to v našej tabuľke. Je to tam a je to top. Už to vyzerá lepšie, Dáška. Čo robí ten školník ráno pred vyučovaním? No, chcela som povedať to, čo povedala Aťka, to, Tak, že mi zobrala rýchlo. vietor. Tak školník pred vyučovaním... joj. Pozri sa na toto, ja tiež mám pomôcku. Púšťam ti čas. Bože, odomkne alarm, odblokuje budovu. Dobre, To je hlúposť. naťuká PIN číslo, hej, dá tam kód, je tam odblokuje alarm. Jozef, pozri sa, máte prvé X, ešte to nič nie je. Jozef, čo robí školník ráno pred vyučovaním? Ešte po prípade upratuje alebo dáva do poriadku priestory, aby... Ešte môže upratovať, nesie o to večer, umýva podlahu, upratuje. Je to v našej tabuľke, upratuje? Nie. 2x, 2x na druhej strane porada. Pozor, tá porada má hodnotu 66 eur. Alika? Možno už hneď ráno niečo opravuje. Že už hneď ráno, skrátka, podaj mi desinu. A už to ide. 12, desinu, 12. Je to v našej tabuľke?
Nie, neopravuje. Idem na druhú stranu a možno prídete o 66 eur, Galgociovci. Vaša príležitosť. Miloš, čo robíš školník každé ráno pred vyučovaním? Odhrňa sneh. Najmä v lete, ja v septembri, jak nasnežilo Marika. Podľa mňa si ešte jednu zapáli, kým nedojedú deti, aby ho nevideli. Takže fajčí v areáli. Fajčí poza školu. Mika? Ja si myslím, že tam kričí po tých deťoch usmerňuje, že kam, čo, ako. Doprava, doľava, doprava! Veronika? Podľa mňa tiež odhrá sneh. Odhrňa sneh, aj takto na jeseň určite. Peťo, čo robí školník ráno pred vyučovaním? Mika, že usmerňuje tých žiakov. Robí regulovčíka, hej? Ukazuje, kade majú chodiť, kedy môžu vojsť. Dáme to? Áno, skúsme to. Skúsme to. Ak je to v tabuľke, ukradnete 66 eur. Ak nie, na druhej strane si ich nahrali, oni si ich pripíšu, budú mať ale samozrejme prvenstvo v tejto hre. Je to tam? Je to tam! Je to tam! Reguluje pohyb na chodbách. Regulátor pohybu na chodbách. Je školník. A čo by tam ešte mohlo byť? Podľa mňa sa musí umyť. To je jednoznačne. To znamená urobiť všetky tie isté veci ako ľudia. Ale poďme sa pozrieť, čo tam je. Čo je 5? Stane z postele, hovorím. Musí tam byť nejaký ľudský úkon. Stane z postele je náhodou celkom dobrý, lebo v tejto tabulke sa nachádzajú rozličné veci. Hej, ráno, čo sa robí. Tak, 210 eur po novom, tak toto je? Nerobil som si z vás vrtulu, naozaj to tak je? Fakt? Zatiaľ áno, hej, ešte som im to nepovedal, že som si z nich vystrelil. Nie. Čo Slovák, to euro? Sedím si za tým, hej? Stojím si za tým. Čo je 30 eur v porovnaní s 210? Málo. Nič. Hej, a je to naozaj tak, je to nič. Ale pozor. Z minulosti vieme, že ešte stále môžu vyhrať. Ešte stále môžete mať viacej ako 210 eur, ešte stále môžete ísť do finále. Stačí, keď vyhráte posledné kolo a budete mať hojne bodov. Budeme vám držať palce, Iliovci. 30 versus 210. Čaká nás posledné 5. kolo. Máme 5 proti 5. Nech sa páči. Posledných pultíkom nástup, ideme to rozlúsknúť. Miloš, to je Andrea, Andrea, to je Miloš. Aj mňa teší. Čo robí Andrea? Kadernička som. Kadernička, ukáž. Tu si to zle odstrihla, tu máš, vieš o tom? Ja som sa nestrihala. Jaj, tak kto ťa strihol, jak sa volala? Kolegyňa. Čo máš tupé nožničky? Kolegyňa, jak sa volá? Maťa. Maťa! Čo si to spôsobila? Že tu má takto má vyzerať pekne ostrihaný chlapec. Čo robí Miloš? Technik žeriavov. Technik žeriavov znamená to, že keď padne žeriav, tvoja tvár je za tým. Áno. Teba si máme predstaviť v poriadku. Aj obsluhuješ, alebo len dávaš... Miestam. Ale iba kontroluješ Iba nity, montujem, motor, kontrolujem. rozumiem. Nech sa páči, ruky za chrbát. Kadernička versus žeriavový technik. Kto má rýchlejší reflex? 100 Slovákov sme sa opýtali a teraz hľadáme 4 najčastejšie odpovede na otázku. Ktoré jedlo v školskej jedálni deti neobľubujú? Granadír. Je to v našej tabuľke? Nie. Granadír tam nebol. Miloš, jedlo, ktoré deti neobľubujú? Paradajkovú polievku. Paradajková polievka. Ble. I keď paradajková polievka má niečo do seba, pretože tie tety, kuchárky, čarodejnice tam nasypú písmenka. A zrazu ani neviem ako, a zjedol som paradajkovú polievku. Je to tam? Je to tam. Beriete? Nech sa páči naspäť do rodín. Hrať budú Galgóciovci. Nech sa páči. Čo je? Čo si hovoril, Peťo, Veronike? Nič. Veronika, čo ti hovoril? Ja som ho nepočula. Čo toto má znamenať? Chceš Roxorom po krížoch? Čo toto má znamenať? To sa nerobí. To každý sám stojí za seba. Peťo, jedlo, ktoré deti neobľubujú, je? Potom na špenát. Špenát je fuj, hej? Samozrejme zlý, lebo je zelený. Je to v našej tabuľke? Je to tam, je
to top. Veronika. Už tam máte 180 eur. To by bolo, keby vám ich ukradli na druhej strane. Áno. Veronika? V tabulke? Nátierka. Brinzová, alebo... Nátierka. Brinzová, všeobecná nátierka. Všeobecná nátierka. Je tam nátierka? Nie. Ktoré jedlo v školskej jedálni deti neobľúbujú? Nika. Zeleninu? Tak všeobecne. Zeleninu všeobecne. Hľadáme názov jedla podľa mňa. Je tam zelenina všeobecná? Nie. 2x, 2 Iliovci sa na druhej strane začnú radiť. Pozor. Tým, čím ukradnú, to sa im pripíše na konto. Čiže oni môžu ešte vyhrať, Marika. Keď ma tam pošleš, tak im dám príležitosť. Neposielaj ma tam. Ktoré jedlo deti v školskej jedálni neobľúbujú? Ja podľa vlastných skúseností viem, keď som kuchárka, že nemali radi rýžový nákyp. Rýžový nákyp? Tam je ale predsa tam malinovka, je tam ovocie, ktoré ste tam nechali jedno. Tak. Si ho potom kolujeme po celej jedálni. Nemali to radi. Nemali to radi? Nešlo to. Skúsime to nájsť v našej tabuľke. Ak je to v našej tabuľke, potom Miloš bude riešiť situáciu. Ak nie, odchádzam na druhú stranu. Je tam rýžový nákyp. A všetko to majú v rukách Iliovci. Andrea, čo si radila? Ktoré jedlo v školskej jedálni deti neobľúbujú? No som sa pridala k názoru, že pečienka. Pečienku, Gabo? Niečo s hubami. Niečo s hubami. Alika? Žemolka. Žemľovku. Jozef? Hrachová kaša. Hrachovú kašu. Tak dáme tu pečienku, lebo zle vyzerá aj zapácha. Ako chceš. Ak bude pečienka všeobecná v našej tabuľke, idete asi do finále. Podľa toho, kde bude, hej, lebo 180 plus 30 už je 210. Plus body, ktoré nahráte, bude viacej ako 210 bodov Galgóciovcov. Ak však v tabuľke pečienka nie je, oni si pripíšu 180 bodov k 210 a nahrajú v dnešnej hre 390 eur. To nie. Ja si skôr myslím, že sme hľadali nejaké exaktné názvy alebo niečo, čo sa nejako volá konkrétne. Pečienka je moc všeobecná, lebo sa používa varená, dusená, pečená, smažená. Je to v našej tabuľke? Nie! A do finále idú Galgóciovci. Po druhýkrát idú do finále, majú 390 bodov. 390 eur. Iba že by nahrali menej ako 100 bodov, potom sa budem smiať ja. Stáva sa to nie často, naopak raz do mesiaca. Bude to dnes? Tak, čo je v tabuľke? Čo sme nevedeli? Čo je dvojka? Kôprová omáčka. A čo je 4? Pľúcka na smotane. Do počutia. To nie, že deti v škole, ale kto má rád plúcka na smotane, tlieska teraz. Majte sa pekne, dovidenia. Takže, tabuľka je vylúštená, body pripísané. Iliovci tu dnes boli tu jedno kolo a už odchádzajú, je nám to veľmi ľúto. Dovidenia, majte sa pekne. Ahoj Andrea, ahoj Gabo, ahoj Alika, ahoj Jozef, ahoj Dáška. Je mi ľúto, máte nulu. Majte sa pekne domov, môžete kývať do tamtej kamery. No a do finále idú Galgóciovci, idú tam po druhýkrát, už nám raz. V minuloročnej sezóne v televíznej ukázali, že vedia nahrať 1500 eur. Podarí sa im to dnes? Finále má hodnotu 200 bodov. Ak 200 bodov prekročíme, máme 1500 eur. Peťo, ktorí dvaja pôjdu do finále? Ale pôjdem ja a môj svokor. Nech sa páči, ja a môj svokor, ohoho, nech sa páči dopredu. Kto bude prvý? Prvý budem ja a svokor. Nech sa páči, Miloš, počúvať muziku. Naša odposluchová kabína je Autolančia Y a je pripravená pre toho, kto nahrá v 5. kole finále. To znamená, ak sa dostanete do 5. kola a nahráte 200 bodov a viacej, budete mať auto, takže treba sa tam prebojovať. No, ale o čo tu ide hlavne? Toto sú všetko bonusové veci.
Hlavne tu ide o to, že už máte 390 eur. Ak náhodou nenahráš viac ako 100 bodov spolu so svokrom, tak potom sa vám budeme smiať. Ale ak nahráte viac ako 200 bodov, tak tých 390 rušíme a dáme vám 1500. Dobre? Poďme sa na to koncentrovať. Čaká nás 5 otázok, hľadáme 5 odpovedí. Ak nevieš, povedz ďalej. Na záver sa k tomu vrátime. Na všetko je 20 sekúnd. Časomiera začne plynúť, keď ja dočítam prvú otázku. Nech sa páči. Koncentruj sa. Ktoré vybrané slovo pomenúva niečo na zjedenie? Ďalej. Čo na prezutie si nosíte so sebou? Topánky. Čo je na pohľad rovnaké spredu i zozadu? Sklo. Ktorá slovenská spisovateľka písala rozprávky? Ďalej. Ktorá rastlina má liečivé účinky? Ďalej. Ktoré vybrané slovo pomenúva niečo na zjedenie? Ďalej. Ja som tak len žartoval, že sa to udeje málokrát, kedy sa nenahrá tých 100 bodov. To bol taký vtip, že normálne sa to nahráva nad 100 bodov. Vieš o tom? Že to je veľká anomália, keď sa to nenahrá. Sem tam, hej. Dal si v šanc svojich 390 eur. V poriadku, ako chceš. Poďme sa otočiť, poďme sa pozrieť na to, ako si dopadol. Poďme sa pozrieť na to, že či si nahral niečo, lebo potom ešte príde Miloš a on to ešte môže zachrániť, ale ty si tam tých bodov asi veľa nenahodil. Ktoré vybrané slovo pomenúva niečo na zjedenie, vybrané slová po... Nič, nenapadlo mi. Dobre, 3x je za 0. Čo na prezutie si nosíte so sebou? Topánky. Koľko bodov majú topánky? Čo je na pohľad rovnaké spredu i zozadu? Sklo? Povedal si sklo? Nepovedal si stôl? Nie. Povedal si sklo. Ako chceš. Sklo. Koľko bodov? 5. Ktorá slovenská spisovateľka písala rozprávky? Pekne za 0. A ešte máme, ktorá rastlina má liečivé účinky. Neliečíš sa nikdy? Zatiaľ nechvála, bo som nemusel. Zatiaľ nie, žiadne nič, ani si sa niečo, keď si bol malý, tak nemal si pipíka zapáleného Armančekovi, oni ti nedávali na to. Dávali dva. Dávali, vidíš, aj mne. Na budúce. Na budúce. Nech sa páči naspäť k svojej milej rodine. No ako? Dobre. Všetko je v poriadku. Postupujete do ďalšieho kola. Budete tu tretíkrát a dostanete druhú šancu. 1500 eur to bude naozaj len s odretým chrbátom, keď by sa ti podarilo, lebo nahral len 5 bodov. No. A je to tak málo, že teraz nehráme o 1500 eur, ale prosím ťa pekne, nahraj aspoň 95 bodov, aby si tam mal tú stovku, aby ste neprišli o tých 390, lebo sú vaše. To naozaj musíte byť veľmi nešikovní, aby ste nezobrali tie body, ktoré ste nahrali. Koncentruj sa, čaká nás 5 otázok, hľadáme 5 odpovedí, ak nevieš, povedz ďalej, na záver sa k tomu vrátime. Ak náhodou, ale naozaj veľkou náhodou, budeš počuť tento zvuk, znamená to, že si sa trafil do odpovede, ktorá tu už bola, tedy vymyslí niečo nové. Misia je jednoznačná, potrebujeme mať dokopy aspoň teda viac ako 100 bodov, aby sme mali pripísané peniaze. Nech sa páči, koncentruj sa, ideme na vec. Ktoré vybrané slovo pomenúva niečo na zjedenie? Ryba. Čo na prezutie si nosíte so sebou? Tenisky. Čo je na pohľad rovnaké spredu i zozadu? Auto. Ktorá slovenská spisovateľka písala rozprávky? Hanna Zelinová. Ktorá rastlina má liečivé účinky? Žihlava. Hotovo! Spokojný. Ja si myslím, že to bolo dobré. Ja si myslím, že to bolo výborné, že
My sme vytiahli ten horúci gaštanc za Peťa. Vybrané slova, to si treba opakovať samozrejme. Vieš tie vybrané slova ešte? Ostatné ne. Ostatné nie, vieš iba jednu. Možno. Tak ktoré si spomínaš? Zo všetkých. Aj po M. Dobre, stačí. Dobre, nebudeme umývať. Tak. Ako chceš. Ja sa tiež do toho nepúšťam. Ale je to moja klasická otázka. Povedz mi vybrané slová por. A všetci robia, že To už bolo dávno. Tu je naša tabuľka. Máme 5 bodov. Potrebujeme nahrať v 5 proti 5 aspoň a viac. Ktoré vybrané slovo pomenúva niečo na zjedenie? Ty si povedal ryba. Koľko bodov má ryba? 21. Čo na prezutie si nosíte so sebou? Tenisky. Koľko bodov majú tenisky? 15. Prvý top bola rýža, druhý top boli papuče. Máme školský rok. Papuče sú tie prezúky, hej, na prezutie. Čo je na pohľad rovnaké spredu i zozadu? Auto, koľko bodov má auto? 0. Neviem, či si všimol, ale niektoré vzadu už sú také iné. A vpredu majú taký kufor a vzadu majú iné svetlá. Si to všimni ináč teraz, keď pôjdeš von, lebo je to taká novinka. Top bola lopta, lebo je guľatá. Ktorá slovenská spisovateľka písala rozprávky? Hanna Zelinová má koľko bodov? 25. Top bola Mária Ďuričková. Ja som naozaj dnes iba žartoval, že tí, čo nenahrajú, vieš, lebo ono z pravdepodobnosti, ktoré nám vyplývajú, je toto naozaj veľká anomália, že rodina nenahrá 100 bodov. My sme tie peniaze vám chceli naozaj dať, bolo ich 390. A vy ich tu necháte. Ste prvá rodina, ktorá mala deklarovať, že tu peniaze naozaj rozdávame. Miloš! Potrebujeme nahrať na poslednú odpoveď 34 alebo viac bodov. Ak sa nám to podarí, máme 390 eur. Vy už ste v prvom kole nahrali 1500, takže nemáte taký čistý štít. Ktorá rastlina má liečivé účinky? Ty si povedal. Žihľava? Žihľava má koľko bodov? Prečo? Viete, kto vymyslel, čo Slovák to euro, milá rodina? Viete, kto to bol? Ja! Viete, prečo som to vymyslel? Aby ste si od nás odnášali peniaze. A viete, čo povedal jeden nemenovaný z toho tvorčieho týmu, kto to bol? Ja! Že keď to bude úplne rodina taká, ktorá nenahrá tých 100 bodov, tak im ich hádam nedáme. Viete, ktorá rodina nenahrala 100 bodov hneď v prvom princípe? Vy! Poďte dopredu! Milí televízni diváci, rozumiete tomu? Ukázali sme si všetky pravidlá, ktoré sú nové. Dá sa to nahrať, už to vidíte, je to jednoduché. Stačí nahrať nad 100 bodov a nejaké peniaze si domov zoberiete. Majte sa pekne, dovidenia, na budúce sú tu po tretíkrát. Hrali sme 5 proti 5. Prečo mi to robíte, Marika?